A ako hodnotíte dnešný večer? Nastal aj taký moment, ktorý vám priniesol nejaké zimomriavky? Tak určite ako konkrétne napríklad pani Rapajčová, ktorej sme odozdávali cenu za celoživotné dielo pre pani Rapajču pre rozvoj kultúry a vlastne tú kontinuitu, čo drží s tou tisícročnou starou slovenčinou, so slovenčinou, čo je vlastne unikátum, pretože jediná recituje v staroslovenčine. Tak to som rada, že to proste aj tak prijala, váži, že to dostala, tak to bol jeden z mojich takých najsilnejších dojmov. A potom aj pani Žilková, ktorá bola vlastne za vzdelávanie a ten svoju tú ďakovnú reč, ako veľmi pekne povedala, a vlastne z tej matematiky neurobila takého strašiaka, akého máme. Dnes si nemohla každá z dám odniesť sošku, ale dá sa povedať, že všetky sú víťazky. A ako bola by som veľmi nerada, keby tam vznikala nejaká súťaživosť, keby vznikalo medzi nimi nejaké napätie, pretože už samotná nominácia je vlastne víťazstvo a tá nominácia je veľmi významná a určite ich nominovali ľudia z okolia alebo rôzne inštitúcie, ktoré si všimli ich prácu. To je úžasné.